Som Lukáš Grešo z portálu itnavody.sk a tento videonávod som zameral na tvorbu jednoduchej galérie obrázkov s použitím grafického efektu Lightbox. Samotný efekt Lightbox pozostáva z zašedenia pozadia a ako keby zvýraznenie samotného obrázku. Obrázok je v bielom rámiku a sú zobrazené šípky doľava doprava. Pomoc pohybovať galérii sa je možné pomocou šípok na klávesnici. Galériu je možné ukončiť stlačením Escape X na klávesnici alebo pokliknutí na toto X. Každý obrázok je možné mať vlastný popis. Galériu ukončím napríklad Escape. V mojom návode sa nebudem zaoberať grafickým dizajnom tejto galérie. Každý si vytvorí vlastný dizajn. Ja použijem jednoduchú tabuľku 2x2 napríklad, v ktorom bude mať moje obrázky a galéria bude vyzerať veľmi jednoducho a prosto. Čiže po prihlásení sa do môjho FTP účtu vidím priečinky základnej štruktúry. Závisí to od vášho poskytovateľa internetu. Moja stránka sa nachádza v public HTML. Veľmi často to býva priečinok public HTML. Býva to priečinok taktiež web alebo root a podobne. Do tohto priečinka mám nahrávať svoju stránku. Čiže keď napíšem moja stránka.sk, zobrazí sa mi táto stránka. Ale ja chcem umiestniť galériu inde a tak si vytvorím priečinok galéria. Tým pádom do tohto priečinku si vytvorím index a moja stránka itnavody.sk/galéria. Vaša stránka.sk lomeno priečinok, ktorý ste vytvorili. A mám tam index. Ten index je momentálne prázdny a nenachádza sa nám tam naša galéria. Ale len o čo sa nám jedná. Jedná sa nám o lomeno galéria. Tento link lomeno galéria si môžete nalinkovať niekde v vašom menu. Keď kliknete na galéria, tak tam budete mať odkaz vaša stránka.sk/galéria a v ňom môžete mať vašu galériu. Obrázky mojej galérie som si nakopíroval do obrázky a tam mám napríklad galéria 1. Každá moja galéria pozostáva z veľkých obrázkov a následne z náhľadov, ktoré sú malé obrázky. Veľký obrázok je, alebo teda malé obrázky sú tieto, zaberajú veľmi málo, keby náhodou mal užívateľ, alebo keby ste mali veľkú galériu pozostávajúcich z 200 obrázkov, nie je vhodné načítavať ich plné veľkosti kvôli tomu, že stránka by sa vám načítala veľmi dlho. Preto sa to robí formou malých obrázkov. A následne, keď kliknete, zobrazí sa vám ten skutočný veľký obrázok. Takže, veľké obrázky mám umiestnené v obrázky lomeno galéria, napríklad jedna, a v nich mám tie isté obrázky, ale ako náhľady ich zmenšené. Môj index môžem upravovať pravým a rovno upraviť. Zobrazí sa to v mojom preferovanom editore. Moju jednoduchú galériu vytvorím pomocou príkazu table, lebo chcem používať tabuľkové rozloženie, podobné ako na Facebooku, len nebude dotiahnuté také CSS. Na vytvorenie... Dneska mi to nepíše. Na vytvorenie... toho samotného rozloženia je potrebné zadefinovať v tabuľke jeden riadok a následne vytvoríme prvú bunku. Ja chcem napríklad 2x2, tak si môžem vytvoriť prvý riadok a do neho vytvorím druhú bunku. Prvá bunka bude pozostávať z obrázku, ktorý bude mať na stránke vlastne obrázky lomeno galéria 1 lomeno náhľad lomeno napríklad humb pomlčka 1 jpg. Ak si dobre pamätám, poďme to skontrolovať, čiže sme momentálne sa nachádzame v index a ten smeruje nás do sekcie obrázky,
následne do Galéria 1, následne do Náhľad a tam na priečinok na obrázok tu Humb 1 JPG. Do nášho obrázku je dôležité ale pridať ešte atribút Alt. Napríklad obrázok 1. Náš imidž ukončíme. Dostávame na stránke jednoduchý obrázok. Začíname jednoduchým obrázkom našej galérie. Aby sa nám naša galéria zdala ako galéria, tak ja proste len nakopírujem tieto dva príkazy. Momentálne dostávam obrázok číslo 2. Dostávam dva obrázky v jednom riadku. Vytvoríme nový riadok príkazom table row a do ňoho by sme vložili znova štandardným spôsobom dva obrázky ako table data, table data. Tým pádom dostávame maticu 2x2. Dáme refresh a naozaj je to tak. Naše obrázky ale ešte nie sú kliknutelné, takže to kliknutie vyvoláme, že náš obrázok umiestníme do anchor tagu, čiže do tagu odkaz, kde odkaz samotný zadáme príkazom href a ten smerujeme na images, galeria 1, lomeno image1.jpg. Odkaz smerujeme na veľký obrázok. Náš odkaz uzavrieme a náš odkaz najprv spravíme akože odkaz, aby sme pochopili, o čo sa nám jedná. Vytvoríme si jednoduchý odkaz textom odkaz na náš obrázok. Refreshneme si stránku a máme odkaz. Keď klikneme na odkaz, zle som zadal cestu. Images, ja nemám images, ale mám obrázky. Galéria 1, image 1, png. Čiže máme obrázky. Obrázky, galéria 1, image 1, jpg. Odkaz k nášmu veľkému obrázku. Odkaz sa vytvorí textom. Odkaz. Refreshneme stránku, dostávame veľký obrázok, ktorý si vieme ešte zväčšiť, zmenšiť. Tento odkaz ale nechceme formou textu, ale že text smažeme a na toto miesto, kde bol pôvodne ten text, nakopírujeme náš malý obrázok. A tým sa stáva náš malý obrázok ako keby tým textom a budeme môcť kliknúť na náš obrázok. Dáme refresh a vidíme, že sa nám zmenila ruka, kurzor. Nie som si istý, či to je vidno aj vo videu, ale kurzor sa mení, môžete to vidieť na svojej galérii, keď si to budete robiť naozaj. Kliknete naň a zobrazí sa vám obrázok na novej karte. Nie je ešte možné s ním robiť nič, iba ak vám to prehľadač umožňuje zmeniť veľkosť. Takže dostávame sa k tomu, že vytvorili sme si galériu a už sa nám zobrazí obrázok. Náš obrázok, teda rozšírime túto funkcionalitu pre všetky, skopírujeme najprv začiatočnú časť nášho odkazu, zmeníme to na obrázok 2, obrázok 3 a obrázok 4. No a teraz je veľmi dôležité skopírovať aj uzatvárací tag nášho odkazu. Čiže samotný tag A je párový, ak to náhodou nie je jasné, samotný tag je párový. Samotný tag A je párový, tak sorry. No a máme niečo podobné akože tag A a tu je náš obrázok. No a v tomto tagu A ako atribút definujeme cestu na náš obrázok pomocou tagu href.
Čiže do prostriedku tohto tagu, namiesto tohto textu obrázok, ja som vložil náš skutočný obrázok. Len aby to bolo jasnejšie. No, môžeme si to refreshnúť. Zistujeme, že všetky 4 sa nám stávajú obrázkami. Dostávame galériu zo všetkých 4 obrázkov. No a prichádzame na aplikovanie samotného efektu Lightbox. Najprv, aby sme naimportovali náš Lightbox na stránku, potrebujeme naimportovať JavaScript. JavaScript preferujem dávať do priečinka JavaScript, čiže vytvoríme priečinok JavaScript a do tohto priečinku nakopírujeme potrebné JavaScriptové najprv knižnice, to je jQuery knižnica a jQuery grafické ovládanie a následne náš samotný efekt, script, ktorý sa stará o využívanie týchto využíva tieto knižnice a zobrazuje nám samotný ten efekt. Ten efekt zapneme tesne pred tagom body, tagom script. Tagom script a náš script je párový. A do tohto prvého tagu nadefinujeme source, src a cestu k nášmu grafickému efektu. Čiže js lomeno lightbox.js. Všetko by malo fungovať, ale nie je to tak, kvôli tomu, že my sme si síce načítali náš skript na stránku, ale ešte na stránke nemáme načítané jeho podporné knižnice. A to sú... Ja si skopírujem ich názvy. jQuery knižnicu 172, minimálnu verziu a rovnako aj minimálnu verziu grafických ovládačov. Naimportovali sme si skript na stránku a môžeme to skúsiť v našej galérii. Klikneme na obrázok a stále je to rovnaké. Áno, je to rovnaké kvôli tomu, že ešte aj musíme povedať tomu skriptu, že používaj tieto obrázky. To spravíme veľmi jednoducho. Nadefinujeme tam rel a do každého atribútu odkazu na ten veľký obrázok povieme, že tvoja relatívna adresa je náš lightbox. Napíšeme príkaz rel lightbox. Presne to isté, čo je napísané tu. Môžeme skopírovať, aby sme sa na to nepomýlili. Dáme refresh a keď klikneme na prvý obrázok, mal by sa nám zobraziť lightbox. On sa zobrazil, je niekde preč, lebo nemáme naimportovanú grafiku pre náš lightbox. Čiže grafiku naimportujeme veľmi jednoducho, a to link rel style sheet type je text CSS a source bude naša cesta k nášmu zdrojovému kódu. A to bude CSS. Nepredbiehajme, najprv si tam nakopírujme naše grafické úpravy. Grafické úpravy sa vykonávajú v CSS a tieto je vhodné kopírovať do priečinku CSS a prekopírujme si tam lightbox CSS. CSS
lomeno ligt box css. Môžeme dať refresh a klikneme na stránku a wow, niekde máme chybu. Ježiš, ja sa ospravedlňujem sa, ja som nakopíroval zlým spôsobom náš lightbox. Nerobí sa to príkazom source, ale ref. A refreshíme stránku a dostávame náš lightbox. Ako sme si všimli, dostávame čudné obrázky aj počas samotného loadovania, aj počas samotnej prezentácie. A to kvôli tomu, že samotnému tomu lightboxu sme nepridali jeho potrebné obrázky. Tie obrázky pridáme do priečinku images, tam, kde ich očakáva. A jedná sa nám o obrázky predchádzajúci, nasledujúci obrázok, uzavretie, čiže X, čiže close, a obrázok načítavania. Dáme refresh, prídeme na stránku a vidíme, že prichádza načítavanie, už máme X, ale zatiaľ nemáme importovanú knižnicu, zatiaľ sa nám nespráva ako, zatiaľ sa nám nespráva galéria ako galéria, ale ako samostatný obrázok, lebo sme iba do jedného obrázku, sorry, pridali našu relatívnu adresu. To rýchlo zmeníme, pridáme to všetkým našim obrázkom. Následne vidíme, že každý obrázok, escape-om ukončím, každý obrázok je lightbox, alebo teda už využíva náš lightbox, ale keď si všimneme lepšie, tak nemáme žiadne šípky doľava doprava. Takže, a to kvôli tomu, že každý obrázok sa nám správa samostatne. Ešte sa nechápu ako jedna galéria. Tú galériu pridáme, vytvoríme veľmi jednoducho, a to za lightbox dáme hranaté zátvorky a pomenujeme si ako galéria. Čiže odporúčam bez medzier, bez všetkého, čiže moja galéria napríklad 1. Aby sa obrázky pochopili ako jedna galéria, pridáme to za náš lightbox, dáme refresh na stránke, klikneme a vidíme, že sa nám automaticky zobrazujú obrázky, ktoré sme si tam nakopírovali, a je možné preklikávať sa medzi jednotlivými obrázkami doľava a doprava. Takže lightbox funguje a už sme zabudli len na jednu maličkú vec, a to popis ku každému obrázku. Popis pridáme veľmi jednoducho, a to pridaním alternatívneho textu k našemu odkazu. Poďme si ho pomenovať napríklad obrázok z oslavy. Ja si toto skopírujem, som lenivý. Obrázok z oslavy. Obrázok z oslavy napríklad 2. A obrázok vonka. A pridáte si texty, aké potrebujete. More napríklad. A následne dáme refresh na našej stránke, v našej galérii, a náš text sa zobrazí. Nie som si istý, prečo sa nezobrazuje náš text. Aha. Ospravedlňujem sa. Alternatívny text nie je tá správna voľba, ale tuná je to príkazom title. Musel som si napovedať môjim vlastným návodom. Zmeníme alt na title a pridáme tam vlastný popis. Čiže môžeme ísť do našej novej galérie, máme refresh, klikneme
a dostávame obrázok z oslavy, obrázok z oslavy 2 napríklad, obrázok vonka a more. No, je to fontána, ale je to jedno. Takže takýmto spôsobom naimportujete galériu typu Lightbox na vašu stránku. Ak máte nejaké nápady, dotazy a podobne, všetko kľudne smerujte na itenavody.sk, mne do mailu alebo na náš Facebook účet a podobne.